Nový bytový dom na sídlisku stojí teda nepohnutý, nedotknutý niekoľko mesiacov. Tak prečo? Jednoduchá otázka, o to zložitejšia odpoveď, prečo sa tam nemôžu ešte nasťahovať, alebo respektíve, kedy sa budú sťahovať noví nájomcovia? No, vzhľadom na to, že aj Štátny fond rozvoja bývania a aj ministerstvo poskytuje aj dotácie, lebo kúpna cena sa skladá z dvoch častí. To je jednoducho dotačná a 70% je pardon, teraz podľa nového 40 a 60. 60% je zo Štátneho fondu rozvoja bývania formou úveru. A tieto sumy, pokiaľ sa dostanú a schvália, tak samozrejme musia tie zdroje najprv sa dostať do štátneho rozpočtu. Takže postupne sa oznamuje jednotlivým žiadateľom v rámci celého Slovenska, medzi ktorých patríme aj my ako mesto, že teda už sú k dispozícii tie zdroje, že už sa štát cez štátny rozpočet pri mojej časti dostal k takej sume a že už v tom poradí, takže už sme tam. Tú informáciu som mal už síce pred mesiacom, ale potom prebiehajú tzv. Tie administratívne, proste otvára sa vám tzv. Zvláštny účet, pretože my ich tie peniaze nedostávame, na vlastný účet my ich ani nevidíme, idú priamo pre toho zhotoviteľa, pokiaľ je tá žiadosť nášho mesta schválená. To znamená, že zriaduje sa na to samostatný účet, musia byť prebehnúť kontrolou všetky fakturačné údaje, ktoré zhotoviteľ musí vystaviť v súlade s platnou legislatívou. To znamená, že skutočne on dostane preplatené len to, čo tam vybudoval, aby sa nejak nerozdávali verejné zdroje. Takže teraz prebieha celý ten administratívny proces. Tak dúfam, že si niekto vie predstaviť asi, ako vyzerá faktúra za nejaký 1 300 000 eur. Myslím, že nevie si predstaviť. Ale aspoň pre tých starších obyvateľov, ktorí si pamätajú aj slovenskú korunu, je to niekde za 40 miliónov. A je to trochu taká väčšia faktúra za tie jednotlivé objekty. Takže toto teraz prebieha. Vystavenie fakturácie, odobrovanie každého jedného čísla, či skutočne, potom fyzicky prevzatie tých bytov, aby my sme skutočne nedali súhlas na to, že niekomu zaplatia a prídeme tam a polovička tam toho nebude. Hej? Takže teraz prebieha formálna fakturácia, za všetko, čo tam bolo zhotovené, fyzická kontrola toho, mesta to bude musieť a až potom následne dojde k tejto úhrade a my budeme vlastníci. Ale to, čo asi zaujíma všetkých a asi aj vás, tak ja som avizoval, že dokonca v mesiaci auguste by to mohlo byť v poriadku. Ja som sa snažil robiť, čo bolo v mojich silách. Intervenoval som a nemôžem povedať, že tí ľudia by neboli ústretoví a nesnažili sa o to, aby čo najskôr my sme mohli odovzdať tieto byty tým novým nájomníkom. Ale cez to všetko sa to natiahlo. Je to obrovské množstvo administratívy, ale zase na druhej strane aj tí ľudia musia pochopiť, že jedná sa skutočne o veľmi veľké peniaze a tá legislatíva sa veľmi sprísňuje, čo sa týka preberania, vystavovania faktúr, fyzického odkontrolovania, pretože je množstvo prípadov, alebo bolo množstvo prípadov na Slovensku, keď s verejnými zdrojmi sa nenakladalo tak, ako by sa malo a tým pádom sa prišlo na nejaké... Sa to sprísňovalo postupne. Podvody a podobne, alebo neadekvátne nakladanie s týmito. Tak sa to sprísňovalo, vyhlášky, výnosy ministerstva. Tak teraz to musí celá táto procedúra prebehnúť a ja som presvedčený, že oficiálne budúci týždeň by sme to mali preberať od remesla, teda od firmy, ktorá to zhotovila. Mal by prísť nejaký zástupca aj pokiaľ sa nič nestane, tak by mal prísť dokonca osobne štátny tajomník z ministerstva, pán Palko, na odovzdávanie týchto bytov. Takže ja by som tiež teda chcel, aby to bolo trošku slávnostnejšie, keď sa nám to už podarilo s tým, aby mohli od 1.
októbra mať nájomníci popodpísané zmluvy s energetikmi. To znamená, že od toho 14., keby sme to oficiálne prevzali, podpísali aj protokolárne, zmluvy sú pripravené pre tých nájomníkov, ktorí tam boli vybraní. Nie je problém, aby si postupne ten ďalší týždeň preberali zmluvy a postupne, aby si nahlasovali odberné miesta, lebo to už musia na seba, na fyzické osoby si podpisovať odberné miesta u energetikov. To znamená, že zmluvy budú mať možno k dispozícii hneď následne ten ďalší týždeň, lebo sa mi zdá, že 15. je ešte deň pracovného pokoja. Takže ten ďalší týždeň by už mohli tieto procesy prebiehať, mali by legitimne, lebo zase aj energetici vám nepodpíšu zmluvu, keď nebude mať platnú nájomnú zmluvu podpísanú, takže tedy by si mohli preberať tie byty, ten týždeň podpísať tie nájomné zmluvy, zazmluňovať si s energetikmi zmluvné odbery a záleží, ako im to rýchle pôjde, ale myslím si, že aj kvôli odpočtu a prihlasovaniu, lebo tiež oni majú nejakú lehotu energetici, dokedy tí obchodiaci zaregistrujú tie svoje zmluvy a môže byť odberateľ, takže to už bude záležať asi od stredoslovenskej energetiky. Ale ja si myslím, že tí ľudia by mohli od toho 1. októbra byť tam, možno týždeň by mali na to, aby si upravili ten byt ešte k dispozícii po týchto administratívnych úkonoch, nasťahovali si tam nevyhnutný nábytok. Takže ja predpokladám, že v druhej polovici septembra už bude rušno pri obsadzovaní týchto bytov.